Počúvate newsfilter denníka N, ktorý vyšiel v piatok 19. júla. Udalosti dnes vybrala a komentovala Jana Šemeš. Ja som Lucia Haverlík. Dnes o tom, čo hovorí o transakčnej dani minister financií a tiež o tom, že situácia v balete SND je vyšpičkovaná. Expertíza a kvalita neboli nikdy dôležitejšie ako dnes. VNET si hrdo berie za svoj prívlastok lokálny technologický partner. Vďaka viac ako dvom dekádam skúseností a hlbokým znalostiam IT prostredia na Slovensku dokážeme byť blízko k vám a poskytnúť lokálnu podporu a skutočne osobný prístup. Ak nad vami visia kyberbezpečnostné výzvy súvisiace s NIS2, riešite business internet, cloud či housing, ste u nás správne. Navštívte náš web vnet.sk a poďme sa rozprávať. Minister financií Ladislav Kamenický na sociálnej sieti poprel, že by vláda chcela zdaňovať bežným ľuďom bankové operácie ako prevody či výbery z bankomatu. Povedal, že ide o klamstvá, ktoré o konsolidácii verejných financií šíria médiá a opozícia a že o konečnej podobe tzv. Konsolidačného balíčka rozhodne koaličná rada. Denníku E však dva zdroje z ministerstva potvrdili, že na ministerstve sa o transakčnej dani vážne uvažuje a nejde o žiadny prvý nástrel, ale o prepočítaný návrh s vyčíslenými dosahmi. Ak by takúto daň, ktorá by sa viac ako bežných ľudí dotkla firiem a bank, naozaj vláda presadila, priniesla by do konsolidačného balíčka 550 miliónov eur. Ten by mal mať budúci rok objem 1,4 miliardy eur. Na teraz nie je známe, aká bude konečná podoba tohto opatrenia. Ministerstvo financií však vo svojich prepočtoch samo rátalo s tým, že takýmto zdanením by len od obyvateľstva prišlo 40 miliónov eur. Kamenického tvrdenie, že opatrenie by sa nedotklo bežných ľudí, nie je navyše pravdivé aj preto, lebo aj ďalšie zaťaženie firiem daňami sa v konečnom dôsledku napokon postupne prejaví aj vo zvýšení cien. Opozícia okrem toho upozorňuje na to, že okrem toho, že ľudia by v konečnom dôsledku na túto daň doplatili, zvýšilo by to pokušenie robiť finančné transakcie mimo bank. Bol by to návrat do éry cashu a sivej ekonomiky, čo má tiež negatívne dosahy, napríklad na výber daní. Momentálne platí, že čoraz viac ľudí platí kartami či cez internet, čo si napokon pochvaľuje aj samotný Kamenický. Podobné transakčné dane sú v Maďarsku, ale na Slovensku ich napríklad v roku 2012 navrhoval vtedajší poslanec SDKÚ Ľudovít Kaník, vtedy to ministerstvo financí vedené nominantom strany Smer Petrom Kažimírom zamietlo s podobnými argumentmi, aké má teraz opozícia. Kaník napríklad chcel, aby občania aj firmy zaplatili z každej bezhotovostnej platby daň vo výške 0,1%. Plány na novú daň treba samozrejme vidieť ako súčasť Kamenického úlohy vypracovať plán, ako získať 1,4 miliardy eur na konsolidáciu verejných financií. Z ich rozkladu viní predchádzajúce vlády. Jednou z najprirodzenejších ciest by bolo zvýšenie DPH, čo je ale ťažko predstaviteľné pre voličov vládnej koalície, lebo náklady za toto zvýšenie by videli v cenách okamžite všetci a vládna koalícia sa tvári prosociálne. Zdanenie finančných transakcií s tým, že oveľa väčšie bremeno by navonok niesli firmy či banky, je preto pre koalíciu schodnejšou cestou. Ďalšími vstupmi do konsolidačného balíčka by mala byť daň zo osladených nápojov a rozšírenie spotrebnej dane o elektronické cigarety a nikotín. Diskutovalo sa aj o tom, že by mohlo prísť k obmedzeniu paušálnych výdavkov živnostníkov, čo Kamenický tiež označuje za lož.
Divadelné prázdniny sa pre baletný súbor Slovenského národného divadla nezačali ani zďaleka optimálne. Nielen ľudí z branže totiž prekvapila informácia, že riaditeľ SND odvolal z funkcie šéfky baletu uznávanú tanečnicu a bývalú prima balerínu Viedenskej štátnej opery Ninu Polákovú. Drlička to vysvetlil nezhodami medzi Polákovou a súborom, sťažnosťami na jej prístup vraj hraničiaci so šikanou od tanečníkov aj tanečníčok, ale aj ďalších profesí. Napätú atmosféru sa podľa vlastných slov mesiace snažil vyriešiť externou mediáciou, ale rozpory sa nedali zaceliť. Poláková svoje odvolanie však vidí ako drličkovú reakciu na to, že keď ho v minulosti pre jeho nevhodné vyjadrenia na adresu politikov odvolala ministerka kultúry Natália Milanová, ona sa ho na rozdiel od mnohých iných otvorene nezastala a zotrvala aj vo svojej funkcii. To vysvetľuje tým, že jej súbor mal krátko pred premiérou a ona neprišla do divadla hrať politické hry. Lenže teraz sa ich súčasťou stala tak či tak. Zastávajú sa jej také diametrálne odlišné postavy slovenskej politiky ako Ivan Korčok či Lukáš Machala. A hlavne, ministerstvo kultúry jej odvolanie nepovažuje za platné, lebo Drlička ho vraj s ním nekonzultoval, čo by podľa štatútu SND mal. Riaditeľ tvrdí, že komunikáciu na túto tému vedie písomne. Drlička si Polákovú do svojho tímu vybral, očakával od nej zvýšenie kvality, čo podľa recenzentskej obce aj publika nastalo, lenže podľa ohlasov zo súboru to bolo za príliš vysokú cenu. Objavili sa totiž aj vyjadrenia, že Poláková svojou náročnosťou ohrozovala zdravie členiek a členov súboru. Malo sa to prejaviť napríklad aj pred uvedením Labutieho jazera, ktoré si prišla pozrieť aj ministerka kultúry Martina Šimkovičová. Poláková tvrdí, že výpoveď jej ešte nedoručili. Drlička si už vybral jej nástupcu, Andreja Sughanova, ktorý v minulosti v balete SND v tejto pozícii pôsobil. Dá sa očakávať, že situácia v balete SND sa len tak neupokojí. O ministerke Šimkovičovej je známe, že okolo problémov nechodí po špičkách. S pomermi v SND nie je spokojná, veď už si chcela predvolávať na koberček herca Kostelného. Drličkovo rozhodnutie a to, ako pôsobí jeho komunikácia, jej dáva priestor, aby tlak na prvú scénu stupňovala. Expertíza a kvalita neboli nikdy dôležitejšie ako dnes. VNet si hrdo berie za svoj prívlastok lokálny technologický partner. Vďaka viac ako dvom dekádam skúseností a hlbokým znalostiam IT prostredia na Slovensku dokážeme byť blízko k vám a poskytnúť lokálnu podporu a skutočne osobný prístup. Ak nad vami visia kyberbezpečnostné výzvy súvisiace s NIS2, riešite biznis, internet, cloud či housing, ste u nás správne. Navštívte náš web vnet.sk a poďme sa rozprávať. A teraz ešte správy jednou vetou. Ministerstvo vnútra potvrdilo, že došlo k fyzickému útoku na poslanca SNS Pavla Ľuptáka. Incident sa odohral v okrese Turčianske Teplice. Podozrivú osobu polícia zadržala. Prípad fyzického napadnutia dozoruje generálna prokuratúra, informoval generálny prokurátor Maroš Žilinka. Ústavný súd Slovenskej republiky dnes dopoludnia zverejnil nález vo veci novely trestného zákona. Je dostupný nález aj odlišné stanovisko sudcu Ústavného súdu Petra Straku. Ministerstvo kultúry denníku N potvrdilo, že dnešný konkurs na riaditeľku Bibiany bol neverejný. Ministerstvo Martiny Šimkovičovej to vysvetľuje aj v úvodzovkách správaním niektorých médií. V Bratislave postupne rastie predaj a pribúdajú nové byty. Ceny sa ale nemenia, ukazujú to dáta spoločnosti Bankont Investments. Ku koncu druhého štvrťroka 2024 sa na trhu ponúkalo 3468 bytov v novostavbách v rámci 91 projektov. Festival Grape tento rok nebude mať stany od spoločnosti Kajam, ktorá ich dodáva aj na Pohodu.
Citujeme, vzájomne sme sa dohodli s firmou Kajam, že nebudeme od nich brať tento rok stany, kým sa nevyšetrí, čo sa presne stalo minulý víkend, keďže obom stranám ide v prvom rade o bezpečnosť návštevníkov, uvádza festival. Prvé dve stíhačky F-16 priletia na Slovensko v pondelok večer. Na slávnostný ceremoniál na letisku Kuchyňa prídu minister obrany Robert Kaliňák, prezident Peter Pellegrini či náčelník generálneho štábu ozbrojených síl Daniel Zmeko. Železničná spoločnosť pred nedeľným koncertom AC/DC v Bratislavských Vajnoroch posilní 10 vlakov a 14 vlakov mimoriadne zastaví v Rači a Vajnoroch. Spoje posilní aj Bratislavský dopravný podnik. Na koncert je predaných viac ako 90 000 lístkov. Konať sa bude na starom letisku vo Vajnoroch. Na Slovensku majú nezamestnaní v porovnaní s európskym priemerom takmer o polovicu nižšiu šancu, že sa do roka zamestnajú, upozornil Inštitút finančnej politiky. Riešenie vidí vo flexibilnejších pracovných vzťahoch a celoživotnom vzdelávaní. Udalosti do dnešného newsfiltra vybrala a komentovala Jana Šemeš. Do počutia.